večer všetkým prajem. A vítam vás v našom zhromaždení, bratia a sestry, všetci prítomní, priatelia, deti, mladí. A prajem vám všetko najlepšie, najkrajšie, veselé Vianoce. A ďakujeme za možnosť, že môžeme byť takto spolu, aby sme si pripomínali ten zvláštny dej príchodu nášho Pána na túto zem. Prečítam za úvod niekoľko veršov z Biblie s Galaťanom, 4. kapitoli, 4. verš hovorí: Ale keď prišla plnosť času, poslal Boh svojho syna, pošle ho zo ženy, podrobeného pod zákon, aby tých, ktorí boli daní pod zákon, vykúpil, aby sme vzali nám určené synovstvo. Tiež aj Timotejovi, 1. 3. kapitola, 16. verš. A vyznané veľké tajomstvo pobožnosti, Boh zjavený v tele, ospravedlnený v duchu, zjavený anjelom, kázaný pohanom, uverenému je na svete, hore vzatý sláve. Pripomíname si Ježiša. Jeho narodenie, hoci nevieme, a je určite, že nebol narodený 25. decembra, ale to nie je toľko dôležité, ktorý je dátum, koľko je dôležité, že on je naozaj narodený a narodený je pre nás. Ako čo anjel povedal pastierom, dnes vám zvestujem radostnú správu, vám je narodený spasiteľ. Tak si to verme aj dnes večer nám, tebe osobne je narodený spasiteľ. Viem, že budeme mať požitok v počúvaní Božieho slova, piesni, príspevkov mladých a detí. A za úvod prosím, aby sme všetci postali a pomodlíme sa. Ďakujeme náš nebeský Oče za Tvojho syna, ktorého si ten dokonalý pravý čas poslal, aby bol narodený na tejto zemi. Aby bol narodený ako náš vykupiteľ, spasiteľ, záchranca. Ten dobrý pastier, ktorý kladie svoju dušu za ovce. Ďakujeme ti, že aj dnes večer môžeme byť tu, že v tejto zvláštnej príležitosti môžeme si pripomínať tvoj príchod, Pane Ježišu, za nás, aby si nás ty zachránil od našich hriechov. Ďakujeme ti za slobodu, ktorú máme, za pokoj, ktorý máme na tomto mieste a prosíme ťa o tvoje požehnanie v každom ohľade. Amen. Yeah.
Aby som rástla v múdrosti, tak ako rástol Ježiš. Denne ťa hľadala, spoznávala ťa mysľou a srdcom. Pomôž mi prosím, nech ako tvoj syn a ja chodím v tvojom svetle, nech som jemná a smelá, pokorná a silná a nech sa nebojím noci. Nech nie som zbabelá, keď treba trpieť, nech si zastávam pravdu vediac, že tvoje kráľovstvo je mojim domovom. Nechcem sa báť obeti, aj keď cena môže byť vysoká. Chcem spomínať, ako si ma vytrhol a vyliečil z mnohých strát, ktoré mi zlomili srdce. Nech tak, ako život môjho vzkrieseného spasiteľa,
toho bábetka, dieťaťa, syna, aj môj život hovorí o tom, kto ty si a čo si pre mňa urobil. Tak, Pane, kým sa svet teší a oslavuje tvoje narodenie, ja si v srdci uchovávam ako poklad teba, ten najväčší dar, ktorý sa nedá s ničím porovnať. Oče, túžim počuť tie isté slova, ktorými si privítal syna. Poď, môj dobrý a verný sluha. A nech nebo privíta aj ostatných, tých, ktorí sa pripájajú ku mne s chválami, pretože som žila pre teba, Pane Ježišu, a to nie iba na Vianoce.